Táto hra bude o tom, že sa tu budem pohybovať nejaké vesmírnej stanici. Takže máme tu nejaké knihy, ja sa na to pozriem. Prečítať. Welcome to this International Space Station. Did you know that the humans... Dobre, mám to prečítané. Takže ja skúsim sa teraz sami pozrieť. To je riadne veľké. Máme tu nejaké obrázky. A to je všetko. Aha, ja som sa kde dostal? No, riadne zaujímavé. Ale ja sa môžem aj stadiaľto preč dostať. Ale áno. Aha, to je nejaké veľké. Mám tu nejaké vzor zastavy. Niečo sa mi tu ešte nové objavilo. Ukážte toto skvasené pavúčie oko. A toto hodiny, ale iné. To je iná tvorba. To je niečo úplne iné. Aha, ja hrám ešte starší Minecraft. Už tomu chápem. No jasne, toto je starší Minecraft. Už tomu chápem, že čo toto je. Ale počkaj, dá sa to takto prepínať. Mohol by som toto doplniť, aby to nevyzeralo, že... Dobre, si tento blok kryštálu. Dúfam, že si nikto nevšimne. Dobre, čo je to? Tuto máme nejaký priestor. Aha, to je nejaká basa. Dobre, to sa nemá robiť. Ja som to teraz zničil a môžem sa ísť pozrieť inde. Takže keď to je takéto veľké, toto sú tie páčky. Počkaj, kde sú tie páčky? Niečo sa tým aktivuje. What? To čo je? Pozerajte ľudia na to. Takto to vyzerá ináč na spodku. Skolo. Ako keby bedrock. Ako som pochopil, tak to vyzerá nejako takto. Veľmi veľké, tak poviem. Tuto si ten začiatok. Zase skúsim dostať. Nejaké hlboké. Vážne. Toto zakryjem. A čo sú tieto pačky? Robí to vôbec niečo? Ukáž? Nič pod tým nie je, ale je tu... Dobre, ja sa tu pozriem ďalej. To je fakt veľké. A čo, ak pôjdem znova sem? Ukáž tabulka. Aha, to je docela ťažká záležitosť. Tu mám asi ten koniec. Dobre, ja sa pozriem ďalej. Napríklad toto je nejaká drevená a tuto je nejaká pasca. Ukáž ma, čo to nás ešte tu. Aha! Tomuto som pochopil. Počkaj, či je toto? No. Ono to nejako zblblo. Máme tu ďalšiu vec. To je niečo takéto. Dlhá chodba docela. Dobre, toto je niečo takéto. Môžeme sa hneď stať a to livnúť. A tu máme toto. Tu máme nejaké... Prečo tu máme tieto bloky? Prečo tu máme redstone bloky? A vlastne to si pozriem až potom, čo je tuto. Oho, ja som sa sem dostal. Počkajte, ale ako zastať, ja to mám aj ísť. Ja to takto zakryjem fejkovo. Dobre, a teraz môžem sa ísť pozrieť sem. Toto sú tie dvere. Aha, už som pochopil. Takto sa to dá zavrieť. A tuto máme tiež, mali by to byť tiež piesty. Toto by sa malo dať zavrieť ako. Aha, tu je sklo, to som si fakt nevšimol. To
Dobre, tu máme nejaké otočené. Aha. Počka, to mi dal páčku, to som nevedel. Dobre, čo tu ešte je? Toto je To čo je? Je to... Aha. To bolo hento. Dobre, tu máme nejaký záhadný blok. To vyzerá, ako keby to bol... Aha, to je sklo znova. Dobre, beriem to ako nejakú riadiacu miestnosť. Dobre, teraz sa ja tu musím dostať. Ukážem vám, ako by to vyzeralo. No, pokračujeme ďalej. Takže nejako takto to vyzerá. To si rovno môžem dať levitáciu. Dobre, čo tu ešte je? Keď sa takto dám, tak ako keby to nevidím. Počkaj, čo to je? Není to náhodou... Aha, to sú tie dvere. Počkaj, čo je toto? A to je začiatok, chápem. Dobre, sa teraz dostanem preč. Ja idem teda to a túto dole som tedy padol, to si pamätám. Dobre, ja teraz musím ísť sem. A čo je toto? Aha, to by mali byť... Aha, to je to sklo, ja som znova ho nevidel. Ale že by to nebol piest. Vlastne to je jedno. Ukáže, že takto sa dá ísť. Tadiaľto, takto, nakoniec tadiaľto. Takto. Som tu znova. Tu mám nejaké tie rámy, ja si tu dám takto flášky. Ale keby som dala šlikera, tak by to aj išlo. Dobre, ja sa tu ešte takto skúsim prekopať. Takže dám si najprv toto. A ja skúsim ísť teda dole. Wow. Tuto máme čo? Tuto máme nejaké gold bloky. A, toto je ono, keby tu bolo, sa mi zdá. Toto sú solárne panely. Toto je niečo vnútri. A toto je čo? Toto je čo? Tu asi, že sa dá ísť aj dole, aj do prava, aj doľava. Takže ja skúsim sa ísť sem prekopať. Tak. Doma to zavriem. A tu mám nejaké... Aha, toto bolo ono. To by mali byť podľa mňa piesty. No, nie sú ako. Ono sa to nedá ísť hore. Dá, ale ťažko. Dobre, ja sa teda tu pozriem ešte. Čo tu je také zaujímavé? Toto sa dá takto zavrieť. No, nijako mi to nepomôže. Toto nefunguje. Táto nefunguje. Vlastne čo tu je zaujímavé? Tu asi nič. A tu musí byť nejaký priestor. Asi zjavne nie. Škoda, že si nemôže dať režim divák. To by bolo dobré, ale fakt tá stanica je dosť veľká. V akej časti som ešte nebol. A čo je toto? Tu máme nejaké tie bloky. Funguje tu portál? Podľa mňa určite nie. Ak by fungoval, tak to by bolo čo? Čo? Tak skúsim, čo sa tam bude diať. Ono to fakt funguje portál a je to úplne to isté. To dali nether úplne istý.
Dobre, ja sa teda vrátim, lebo tu je fakt nuda. Dobre, som tu. Ja skúsim ísť pod toto. Že úplne dole, že čo sa stane, čo je dole. Dobre, máme tu nejaké sklo. Aha, no toto máme taký trošku obsidian.